Ahojte! Počúvate Nutričný koktail. Podcast, kde dcéra výživovej poradkyne odhaľuje tajomstvá výživy a zdravia priamo od svojej mamy. Každý mesiac spolu rozoberáme všetko o výžive, zdraví a motivácii. Spoločne vám priblížime, že zdravý životný štýl je viac o rovnováhe než o obmedzeniach. Tak si spravte pohodlie a pridajte sa k nám. Vítajte v našej prvej úvodnej epizóde podcastu Nutričný koktail. Moje meno je Natália Maňťová a pri mne sedí veľmi šikovná výživová poradkyňa Mirka Maňťová. Podobnosť priezvisk nie je náhodná a Mirka je zároveň mojou skvelou maminou. Ahoj! Ahoj a pozdravujem všetkých našich poslucháčov. Aby som ťa v krátkosti predstavila, vedieš už 6. rok výživové centrum Vitadu v Dolnom Kubíne a taktiež ťa klienti môžu vyhľadať aj v Námestove, kde pôsobíš 3 roky. Cez tvoje ruky prešlo stovky klientov, ktorým si pomohla, nasmerovala ich a dá sa povedať, že zlepšila ich životy. Aby som poslucháčom objasnila dôvod, prečo sme sa rozhodli začať vytvárať podcast, je to hlavne preto, aby sme otvorili tému výživy, aby sme vás namotivovali k zdravšiemu životnému štýlu a v neposlednom rade, aby ťa ľudia mali možnosť spoznať po osobnostnej stránke a prípadne vyhľadať tvoju pomoc vo výživovom centre v Dolnom Kubíne, kde sa práve nachádzame, alebo v Námestove. Dnes sa chceme povenovať téme chudnutie a novoročné predsavzatia. Takže aké skúsenosti s chudnutím na nový rok zažívaš? Takže ja musím na začiatok povedať, že ja sa vlastne veľmi teším na tento náš podcast, ale je pravda, že som vystúpila totálne z mojej komfortnej zóny, pretože sa s klientami stretávam viac menej z očí v oči. Rozprávam sa individuálne. A čo sa týka tých novoročných predsavzatí, tak myslím si, že je všeobecne známe a že ľudia berú nový rok ako nejaký možný začiatok na akékoľvek predsavzatie a myslím si, že chudnutie kľudne patrí k ním. A máš veľa klientov, ktorí prídu za tebou v januári s tým, že sa rozhodli so sebou niečo spraviť a chcú chudnúť? No, ak to môžem porovnať s decembrom pred Vianocami, tak určite áno. Možno práve všetci si nechávajú to nové predsavzatie práve na január, pretože už si myslia, že ich nebude nič lákať, tak ako na Vianoce. Takže práve január sa im zdá ten najvhodnejší čas, kedy niečo so sebou začať robiť. A s akými motiváciami za tebou klienti väčšinou chodia? Tak motivácie klientov sú rôzne. Od zdravotného stavu, napríklad, že sa im teda pohoršilo zdravie, alebo ich pošle doktor, alebo chce žena proste schudnúť do plaviek, na nejakú akciu, na svadbu, na ples, áno. Potom samozrejme, že sú aj klienti, ktorí naozaj chcú zmeniť svoj životný štýl a to je aj môj hlavný cieľ, ktorý chcem vždy s klientami dosiahnuť. A aká je taká najlepšia motivácia, alebo keď chce niekto takto len krátkodobo schudnúť, je to povedzme, že dobrá motivácia, alebo skôr uprednostňuješ, keď niekto príde, že naozaj chce zmeniť ten svoj život a životný štýl? No, ja sa v prvom rade nastavím na každého klienta tak, že nerozlišujem, akým dôvodom príde. Neposudzujem ho, že či je dobrý alebo zlý. V každom prípade sa snažím vždycky klienta doviesť k tomu, aby sme zmenili jeho stravovacie návyky. Hej. Motivácia by mala byť, alebo teda takto najlepšia motivácia je, keď je vnútorná. To znamená, že vie, prečo to príde urobiť a prečo príde schudnúť, alebo prečo si príde nechať pomôcť, podporiť sa. A keď nie, tak tú motiváciu sa snažíme hľadať. Takže je oveľa lepšie, keď príde človek, že sám chce pre seba schudnúť, ako keby to mal byť nejaký tlak okolia. Určite. Keď máme väčšinou či už tlak z okolia, alebo cítime teda tlak z okolia, tak je to väčšinou motivácia, ktorá môže rýchlo vyprchať. To znamená, že pri nejakých výkyvoch emočných alebo nejakých škriatkoch, ktorí nás budú podkušovať v podobe jedla, tak môžu prísť zlyhania, aj keď ja toto slovo nemám veľmi rada, ale môže sa stať, že vlastne klient nedosiahne to, čo chcel. A to môže byť potom demotivačné. A keď vravíš, že nemáš rada zlyhania, tak tá cesta chudnutím je určite trnistá. Ja volám chudnutie, alebo teda redukciu, alebo už akokoľvek to nazveme, beh na dlhý trať. To znamená, že každý, kto chce rýchlo schudnúť,
tak si myslím, že áno, všetko sa dá. Dá sa aj rýchlo schudnúť. Ale čo potom? Hej. Ja naozaj sa veľmi snažím s klientami rozprávať a zistujem, že každý to má v hlave inak nadstavené. A snažím sa uprednostniť to, aby sme zmenili stravovacie návyky, ktoré mal klient doteraz. Lebo ak doteraz priberal so životným štýlom, ktorý viedol doteraz, či už je to stravovanie, alebo šport, alebo nejaký pohyb, tak musíme niečo na tom zmeniť. Lebo nemôže to predsa, nemôže to predsa ostať tak, ako to bolo, a pritom sa zrazu všetko zmení. To veru nepôjde. Potom sa vráti na staré chodničky a... Áno, veľa klientov si aj myslí, že keď schudne a už teraz môžem konečne jesť tak, ako som jedol predtým. No ale to sa volá jojo efekt. A ako to vlastne vyzerá, keď ku tebe príde klient? Prvýkrát. No, keď príde klient prvýkrát, tak volám to konzultácia. Tá prvá konzultácia je časovo pomerne dlhšia, alebo teda časovo náročnejšia v zmysle, že naozaj venujem tomu klientovi maximum času, aby som sa o ňom dozvedela čo možno najviac. A aké časové rozhranie napríklad trvá táto konzultácia? Aj hodinku a pol. Niekedy sa pristihneme, že sme spolu boli 2 hodiny a klientka povie, že ani nevie, ako jej to rýchlo ubehlo. A teda vrátime sa k tomu, ako to vyzerá. Tak čo sa môžu dozvedieť klienti na tej konzultácii? To znamená, že okrem toho, že ja sa veľmi hĺbkovo snažím zistiť, aké stravovacie návyky klient alebo klientka má. To znamená, že naozaj si prejdeme ich jedálniček doterajší. To znamená, že kedy zvyknú raňajkovať, či vôbec zvyknú raňajkovať, pretože to je veľakrát ľudia preskakujú jedla. Aké druhy jedál preferujú hlavne. Čiže, lebo väčšinou môžu aj nadiktovať taký ten zdravší deň, ale to nie je pravda. Hej. V dlhodobom meritku vlastne potrebujem vedieť, čo ten klient preferuje, aké potraviny preferuje, v ktorých časoch. Potom samozrejme, aký má spánok, aký má pitný režim a aký má vzťah k pohybu. A je dôležité, aby ľudia vlastne v redukčnom programe veľa športovali? Dobrá otázka, pretože ja vždycky poviem, že pohyb by mal patriť do bežného života. To znamená, že záleží, aký príde klient alebo klientka. Poviem to tak, že nechcem to povedať tak, že aké je váhovej kategórie, ale naozaj, že koľko vládze. Prídu aj klienti, ktorí majú naozaj vysokú nadváhu a tam odporúčam obyčajnú bežnú chôdzu, ale skúsiť ju nahradiť v bežnom živote. To znamená, že nechcem po klientoch, aby začali napríklad športovať počas redukcie vo vyššej miere, pretože to nebudú vedieť dlhodobo udržať. Čiže stále sa snažíme aj v tom športe, aj v tom pohybe o niečo, čo vie udržať ten klient alebo klientka dlhodobo. Takže záleží na tom, že keď prídu ku tebe, či chodia len na prechádzky, alebo chodia bicyklovať, plávajú, poprípade nejako inak športujú, takže snaží sa to udržať. Áno. Ja len odporúčam, aby to bolo niečo, čo ich bude baviť. Lebo čokoľvek vás nebaví, robíte to len pre niečo, hej, napríklad pre chudnutie, len počas chudnutia, tak ja si myslím, že potom človek od toho odstúpi. Proste jednoducho prestane to robiť. Hej. A napríklad, aké ty také aktivity pohybové preferuješ? Teraz máme zimu. Ja vždycky odporúčam hlavne aktivity, ktoré nás budú dlhodobo baviť. Vždycky hovorím, že nikdy nie je neskoro. To znamená, že v akomkoľvek veku môžeme začať s aktivitou, ktorá nás bude baviť. Ja som začala v mojom veku tancovať a veľmi ma to baví. Okrem toho samozrejme obľúbujem lyžovanie, bicyklovanie, plávanie, ale aj tak mám najradšej bežnú prechádzku, možno, alebo rýchlu chôdzu, teda že tak, ako mi je príjemné. Hej. Vždycky sa snažím zaradiť ju do dňa, keď nejdem autom, ale chodím pešo. Takže dôležitá je aj chôdza. Určite. Chôdza je najjednoduchšia, alebo chôdza je najjednoduchší pohyb, ktorý môžeme robiť. Môžeme odparkovať napríklad ďalej a prejsť si kúsok pešo. Vieme chôdzu zaradiť do bežného života.
kedykoľvek. No my Kedykoľvek chceme. musíme ju hľadať. Musí sa to trošku stať možno aj našou prioritou, že ju budeme hľadať, tú chôdzu, alebo teda ten pohyb, ale dá sa to. Uh-huh. A vrátime sa ešte k otázke vlastne, ako potom ďalej postupuješ na tej konzultácii a ako to tu vyzerá. Uh-huh. Takže ako som spomínala, v prvom rade potrebujem vedieť, aké má klient stravovacie návyky, pohybové návyky, pitný režim a spánok. Potom si urobím analýzu tela, keďže mám vo svojom výživovom centre bioimpedančný prístroj InBody. Je to veľmi citlivý a múdry prístroj, ktorý nám ukáže nielen váhu, pretože váha človeka je pre mňa iba číslo. Z váhy nič nevyčítam, takže dokážem zistiť z toho prístroja, aké má klient množstvo svalov, tukov, koľko má vody v tele, koľko viscerálnych tukov, po prípade, či mu telo zadržiava vodu. Ďalej máme tam aj metabolický vek. A prečo je toto dôležité? Čo sa z toho dá lepšie vyčítať? No, keďže, ako som povedala, že váha je iba číslo, tak práve napríklad klientka, ktorá celý život trpí, že má vyššiu váhu, a nikdy napríklad na takomto prístroji nebola, tak napríklad netuší, že ona má naozaj vyššiu svalovú hmotu a keďže sval je ťažší ako tuk, a tak sa to prejavuje práve na váhe. Takže veľakrát sa mi stalo, že klientka u mňa prvýkrát počula, že povedzme tá váha, ktorou celý čas trpela, tak bola práve preto, že má tú vyššiu svalovú hmotu. Tým samozrejme nechcem povedať, že nemá tuk, len práve tým, na tom prístroji zistíme ten pomer tukov a svalov. Takže to je pre mňa veľmi dôležité, že čo zistím. Takže ak to dobre chápem, spravíme analýzu tela a čo nasleduje ďalej? Keď spravíme analýzu tela a porozprávam sa o tých stravovacích návykoch, väčšinou naozaj chcem ešte vedieť, kde klientka napríklad pracuje. Ide mi skôr o to, či je to fyzická práca, statická práca. To znamená, že či napríklad ten pohyb už má počas práce, alebo keď napríklad niekto pracuje v IT sektore alebo ako účtovník, účtovníčka, tak samozrejme skôr celý deň sedí a veľmi ťažko dobieha ten pohyb, ako niekto, kto už má napríklad pohyb v práci. A aký je záver takejto konzultácie u teba? Mojím cieľom je vlastne dospieť k tomu, aby som klientovi alebo klientke odporúčila, akú zmenu ideme spraviť, ako zmeníme doterajší stravovací plán. Pre mňa je veľmi dôležité, aby som zistila, koľko živín má v tom stravovacom pláne. To znamená, že ako konzumuje jednotlivé živiny, ako sú bielkoviny, sacharidy, tuky. Práve z toho jedálnička zistím, ktoré živiny jej chýbajú a ktoré potrebujeme doplniť. Dohodneme si najbližšiu konzultáciu, väčšinou je to raz za 2 týždne a dohodneme si stravovací plán. Na každej ďalšej konzultácii robíme potom kontrolné merania, aby ja potrebujem vidieť, že ten klient naozaj chudne správne, to znamená, že nechudne zo svalovej hmoty, ale chudne práve z tých tukových zásob. Aké máš skúsenosti s tým, keď za tebou prídu s takýmto novoročným predsavzatím, že chcú schudnúť a im to naozaj vyjde, alebo máš prípady, keď im to naozaj vydrží? Tak musím povedať, že redukcie, ktoré začínajú v januári, sú naozaj úspešné. Ja si myslím, že je to aj tým, že tí klienti naozaj prídu s takým pevným predsavzatím a možno, že aj dostatočnou vnútornou motiváciou. A mojou úlohou je potom ich práve že dostatočne motivovať a podporovať, keď možno prídu také tie chvíľky, ktoré by im to mohli narušiť. Takže k tomu určite slúžia práve tie pravidelné konzultácie, ktoré spolu máme. A nie sú to len konzultácie o chudnutí, ale práve rozhovory s klientami, pretože ja potrebujem vedieť aj, v akej psychickej pohode sú, ako sa im darí, čo podnikli medzi tým, čo zmenili, ako sa im podarilo dodržať, čo sme si predsavzali. A keby aj nie, tak môjim cieľom a môjim hlavným cieľom je ich podporiť, že sa nič nedeje, pretože ako som v úvode spomínala, chudnutie je beh na dlhú trať. To znamená, že my potrebujeme, aby sme naše malé prešlapy alebo prehrešky nebrali ako zlyhanie, ale ako súčasť celej tej cesty, pretože to sa v živote bude diať
aj keď napríklad už nebudú tú cestu kráčať alebo bežať so mnou, ale práve sami. Takže ja by som bola veľmi rada, aby som im dala dostatok informácií a dostatok podpory a sebavedomia, aby to v budúcnosti vedeli potom zvládnuť aj sami. Aj keď samozrejme za mnou môžu kedykoľvek prísť, to moji klienti vedia. A majú klienti ešte aj nejakú inú podporu okrem toho osobného stretnutia na konzultáciách? Tak určite áno. Ja samozrejme sa snažím komunikovať aj osobne alebo cez sociálne siete. Aj celý môj facebookový profil mi slúži na komunikáciu s mojimi klientami. Vydala som knižku s receptami, ktoré majú byť ako podpora pri varení. Zdieľame si navzájom recepty a veľmi často ma klientky prekvapia, aké zaujímavé recepty oni samé vymyslia. A možno ešte tak na záver, prečo by ľudia mali vyhľadať výživovú poradcu? Alebo možno kedy je ten správny čas, aby ťa vyhľadali? Tak správny čas je vtedy, keď je ten klient rozhodnutý. To je asi najdôležitejšie, aby prišiel preto, že on chce sám. Mohol to predtým treba skúšať aj sám, nešlo mu to, možno nechcel nikoho, ale práve keď si už práve nevie rady sám, tak je vhodné vyhľadať výživového poradcu. A tak sa to stáva aj mne, že veľakrát prídu klienti nielen na odporúčanie, čo sa mi teraz stáva najčastejšie, ale práve prídu, že si už nevedia rady. A samozrejme, že pre mňa je každý klient vítaný. A na čom podľa teba tieto domáce diety najviac zlyhávajú? Je to nedostatok motivácie alebo im chýba nejaká pevná ruka pod nimi, čo ich bude usmerňovať? No, mohli by sme to aj tak povedať, že môže byť, že tá motivácia bola nedostatočná. A potom môže byť, že sú netrpezliví. To znamená, že chcú veľmi rýchle výsledky, ale nemajú dostatočné informácie, ako postupovať ďalej, keď sa napríklad ich proces zastaví. Nemá im kto poradiť, čo majú robiť ďalej. A veľakrát proste prestanú a vrátia sa zase k tým svojim stravovacím návykom. Takže naozaj, keď môžem z mojej skúsenosti povedať, tak väčšina mojich klientov mi povie, že im práve chýba, že ich niekto vedie a usmerňuje. No možno to my ako ľudia aj naozaj potrebujeme. A teda u teba tú podporu, buď už podporu jednotlivca ako teba, ako výživového poradcu, alebo tej komunity, ďalších klientok. Áno. A naozaj tú pevnú ruku u teba nájdu. Určite. Budem sa tešiť na každého môjho klienta, ktorý ma v budúcnosti navštíví alebo si príde po nejakú radu alebo usmernenie. Jasné. Takže týmto smerom by som ti chcela veľmi pekne poďakovať za dnešnú prvú epizódu. A ja ďakujem. Už sa ti to páčilo. Ďakujeme aj vám, že ste si nás dnes naladili a pevne veríme, že ste si z našej epizódy odniesli niečo prínosné. Nezabudnite nás sledovať, aby ste nezmeškali ďalšie epizódy a tešíme sa na vás na budúce. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte.